Občianske združenie In Minorita funguje od roku 1999. Za ten čas máme skúsenosť s viacerými týchmi projektov, ale tak sme študovali, aby sa možno zopreli aj tej tradícii, ktorá v komunitách je, aby hľadali svoju vlastnú cestu a svoje vlastné miesto v spoločnosti. O proiectul sau pe zvicinel manușengării participāciale romane giuvlenge sau kerelas o eketaniben in minorita, sika jathele romane giuvlen katare Slováčiko save Andre Peskero givipen bud dochudle. Oda hojlen kampel tesikavel tete delenca duma hin mangavno. To, že je zmena v hlave, že zmena myslenia toho človeka je strašnou veľkosť, ale vlastne ten grám vo výške 200 000 eur a že budeme pokazať ľudia práve marginalizovaní. Pani Kumanová, dnes sme mohli vidieť výstavu, ale zároveň aj prezentácie úspešných rómskych žien. Povedzte nám niečo o tom projekte, vlastne, aká bola myšlienka, cieľ, kedy ste začali, ako sa vám vôbec pracovalo? Tento projekt je súčasťou väčšieho projektu, na ktorom občianske združenie In Minorita pracuje. Projekt sa volá Občianska participácia rómskych žien. A uvedomili sme si, že treba zviditeľniť rómske ženy, pretože verejnosť má pocit, že Rómovia sú jednoliaté etnikum, homogénne, a pritom to tak nie je. A takisto medzi rómskymi ženami, tak ako aj medzi rómskymi mužmi, je mnoho úspešných jedincov, ktorí napriek mnohým bariéram sa im podarilo začleniť do spoločnosti, sú plne integrovaní, plne etablovaní v spoločnosti. A myslím si, že takýchto ľudí treba zviditeľniť. Jednak ich treba zviditeľniť vo vzťahu k majorite a jednak ich treba zviditeľniť aj vo vzťahu k rómskej komunite, pretože rómska komunita potrebuje vzory na to, aby dokázala nájsť silu sama v sebe a vymaniť sa z prostredia, v ktorom žijú mnohí ľudia. V našom týme sú len rómske ženy. Prečo ste sa rozhodli zapojiť do takéhoto projektu, ktorý hovorí vlastne o sile rómskej ženy? Bola som oslovená pani Kumanovou a projekt sa mi samozrejme veľmi páčil a veľmi som bola šťastná, že ma oslovila a ponuku som ich hneď prijala. A práve v tejto dobe je veľmi dôležité, aby takéto témy boli zobrazované, aby boli medializované, aby ukázali majorite a ľuďom, ktorí neveria tomu, že Rómovia môžu byť aj dobrí, môžu byť aj správni, môžu žiť aj ako majorita, aby videli, že nie je to tak, ako to majú v sebe zakorenené a sú tu naozaj aj ženy, ktoré v živote majú úmysel niečo dokázať, ktoré už niečo dokázali a ktoré sú naozaj tými pozitívnymi vzormi pre Rómov. Vyvíjal asi tak, že som bola... Prišlo to ako blesk a proste prišli sa mnou, že aby som proste reprezentovala možno tú duchovnú sféru rómskych žien, lebo na Slovensku máme viac aj reholných sestrier i kňazov. Tak som vďačná Pánu Bohu, aj som vďačná týmto ľuďom, ktorí si všimli, že existuje aj takáto forma proste zasvietenia rómskych žien či rómskych kňazov a tak. Potrebuje dnes rómska komunita svoje pozitívne vzory? To si myslím, že potrebuje. Veľa ľudí stratilo sebaúctu, stratilo zmysel života, stratilo nádej. A to, že sme dneska tu, by mohlo byť takou inšpiráciou, že všetko ten zmysel má. Vyrastala som vo veľmi chudobnej rodine, pochádzam z 5 detí a naučila som sa tolerancii, spolupatričnosti, naučila som sa šetriť obyčajné topánky, ponožky, šál, rukavicu, požičať. Naučila som sa jesť z jedného taniera a nevyberať si tie najlepšie kúsky, ale byť iba pri stole, zdieľať. Naučila som sa bolesti, naučila som sa byť odmietaná, nežiadúca. Naučila som sa vyvíjať veľké úsilie, aby som dokázala žiť a bola ako tak akceptovaná. Ale naučila som sa aj tomu, že si zaslúžim
obdiv, pretože mi ho ľudia preukazovali. Aj uznanie. Neviem prečo. A tak som si uvedomila, že som mala možnosť prežívať samu seba v týchto podobách. Pochádzam z východného Slovenska, z malej dedinky, Svetlice, z takej viac početnej rodiny. Môj otec bol kováč, mamka pracovala na jednotnom roľníckom družstve a žili sme proste v skromných, jednoduchých podmienkach. A na tejto dedine vlastne nebolo tak možnosť, lebo sme boli iba jedna rodina rómska. Nemali sme taký kontakt medzi s Romami. Ale Pán Boh ako si takto zariadil, že ja som sa dostala na strednú zdravotnícku školu, kde som sa zoznámila s mladými ľuďmi, ktorí takto duchovne žili. Mňa to oslovilo a dávalo mi taký vyšší rozmer. Som sa tešila, že sa môžem stretnúť či už s kňazmi, či s mladými, ktorí žijú duchovný život. A ja som sa snažila takisto zapojiť do tejto skupiny mladých a vtedy som aj pocitila také volanie, aby som pracovala aj pre iných, lebo videla som rómske deti, ktoré sa tak, by som povedala, potuľovali bez takého cieľa. A chcela som im pomôcť, aby ma našli takú si životnú cestu. A vtedy Pán Boh vlastne zariadil, že povolal ma. No, jednoducho ma zavolal a ja som povedala áno. A vtedy som cítila sa takou šťastnou. Tie dievčatá ma veľmi tak prijímali. Ale myslím, že nie len kvôli tomu, že oni ma prijímali, ale cítila som, že Pán Boh má rád aj rómske deti a že nerobí rozdiely, ako som to niekedy pocítila na dedine, v škole napríklad. A to ma naplňalo, že som sa cítila šťastnou. A kde bolo to vaše pôsobisko? Teraz pôsobím v Bardejove na Poštárke, na sídlisku Poštárka, kde sa venujem deťom, mladým. Založili sme tam so kňazmi Salesiánmi materskú školu, neskôr základnú školu a proste venujeme sa takým voľnočasovým týmto, aby deti proste mohli využívať svoj voľný čas, aby netravili ho v takých zbytočnostiach a vtedy takto ako si naplňa aj mňa a myslím, že aj je to potrebné aj pre tie deti, aj pre tie rodiny. Už ma volajú tam babička, lebo som tam už 23 rokov. Takže som s nimi akoby zažitá a teším sa každému úspechu, ktoré robia či už rodiny, či deti. A z každej takejto maličkosti vyrastá vlastne veľká vec, pretože tie deti sa dostávajú viac do škôl, začínajú viac rozmýšľať, viac sa tešiť. Keď sa človek na vás pozrie a keď vie o tom, že vy ste vlastne vnúčkou slávneho muzikanta, pána Berkyho Mlenici staršieho, tak si povie, tak to mala veľmi ľahký život a všetko jej určite spadlo z neba. Ako to bolo naozaj? No, klamala by som, keby som povedala, že mala som to veľmi ťažké a mala som to také ťažké ako ostatní. Určite. Ja som naskočila na cestu, ktorú som už mala vykachličkovanú. Priznám si to otvorene. Ale zase každá minca má dve strany a musela som na sebe tvrdo makať a tvrdo pracovať, aby som dosiahla tú úroveň, ktorú máte dnes? Tú úroveň, ktorú mám dnes, ale tú úroveň, ktorú zanechal môj starý otec. Aby som mohla pokračovať v jeho šlapajách, musela som nesklamať jeho a jeho rod. A nie je to také ľahké, ako by si človek myslel, že dostala som to do vienka a mala som viac, aj mám teda viac možností. Predsa vždy, keď idem na to pódium, tak si poviem, že detko ma z neba vidí a neurobím ti predsa hanbu a zahrám tak, ako najlepšie viem. Ako je to v hudobníckej branži napríklad? Má to žena hudobníčka ťažšie ako muž hudobník? Má to ťažšie, určite. Ja to viem aj podľa toho, že ja som sa odhodlala, keď som mala 20 rokov, založiť kapelu
kde som mala za svojím chrbtom 5 mužov a mala som obrovské obavy, ako to budem zvládať, či ma budú akceptovať, či budem mať na to ich viesť, lebo boli to, a teda aj sú to vynikajúci muzikanti, pre ktorými som ja sama mala rešpekt, ale tým, že sme boli priatelia a tým, že tie vzťahy medzi sebou boli založené na priateľskej báze, tak o toto bolo ľahšie, tak veľakrát sme veci otočili na srandu. Ale mala som veľké obavy a väčšinou to býva tak aj v orchestroch. Napríklad teraz úplne iného súdku spomeniem v orchestroch. Majú väčšinou obavy príjmať ženy, lebo žena odtehotne, žena si založí rodinu a potom musí ísť na materskú a musia zháňať náhradu. Čiže veľakrát, keď sa rozhodujú medzi mužom a ženou, tak je evidentné, že príjmu muža. Ako dlho ste napríklad cvičili, lebo nie každý má predstavu o tom, ako hudobník koľko denne musí cvičiť napríklad, aby bol taký skvelý hudobník. No boli obdobia, hlavne keď som nastúpila na konzervatórium, bola to zmena prostredia, zmena pedagóga a bolo tam aj veľmi veľa motivácie, lebo zrazu som mala väčšiu konkurenciu, mala som spolužiakov, huslistov a nechcela som zaostávať, chcela som vždy patriť k tým lepším. Tak v tomto období som bežne denne cvičila takých 6 hodín. Keď už som cvičila 7, tak už mi bolo veľmi zle, lebo ma bolela chrbtica. V tom období som mala 43 kg, takže to bolo veľmi veľká záťaž na moju chrbticu. Ale mala som to tak rozdelené, že to vyznieva to, že 6 hodín je strašne veľa, ale keď si to viete rozdeliť na 2 hodiny do obeda, 2 po obede a 2 večer, tak je to úplne v norme. A asi celé štúdium na konzervatóriu aj na vysokej škole som sa snažila, potom som to zúžila na také 4 hodiny a momentálne to už je o tom, že sa snažím čerpať z tohto obdobia a už to cvičenie je o niečom inom, už ide o skôr skúšanie tých nových projektov, vymýšľanie a už nácvik priamo novovzniknutých vecí. V tom čase, keď som ja začala študovať na zdravotníckej škole, sa moji rodičia rozviedli a jedného krásneho dňa mi moja mamička oznámila, že už nemá peniaze na to, aby mi mohla dať na ďalší mesiac na internát a tak ďalej. Takže to bol veľký krok v mojom živote, neviem, či pozitívny alebo negatívny, pretože dnes viem, že ten život by bol iný a ja to neviem posúdiť. Bol by iný a ja som na tej úrovni, na akej som bola, som sa toho musela chopiť. No a ako som to urobila, tak o tom svedčí aj tá česť, že tu dneska stojím, neviem. Čomu sa venuješ profesionálne a čo ťa baví v živote? Tak moja profesia je kuchárka. Prišlo to náhodne, hľadala som si prácu, keď moja dcerka bola veľmi vážne chorá a nemohla navštevovať zariadenia kolektívne, takže som hľadala prácu a boli tam prázdniny a bolo to na jednu smenu. Vypracovala som sa na post vedúcej kuchárky a rôznymi školeniami, kurzami a praxou som získala odbornú vzdelanosť, ale aj schopnosť absorbovať množstvo podnetov a dokonca dneska ešte pozerám na to, že koľkým ľuďom som poslúžila. Takže sme denne varili 600 obedov a postupne som robila v reštauráciách, baví ma to, aj keď ma to už trochu unavuje. My vieme o tebe však, že ty píšeš básne a boli ti vydané, myslím, jedna zbierka básni, ale aj jedna kniha. Napísala som v čase, keď už deti vyštudovali, keď moja najmladšia dcera dokončila vysokú školu, tak som sa zahlbila do vecí, ktoré ma vždy veľmi bavili a mám pocit, že vždy to bola tá skúsenosť toho života, ktorá človeka vždy niekam privedie, k zamysleniam, ku všeličomu. No a ako inak, ako na papier. Vzdelanie som nemala, ale písať som sa naučila na základnej škole. Takže bola to potreba niečo zo seba dostať von, čo som pochopila. Alebo sa o to aspoň snažím. Že ten život má vždy nejaký zmysel, aj keď sa nám to možno nepáči. Nepáči sa nám farba pokožky, nepáči sa nám, že sme nemohli chodiť do školy, alebo čokoľvek, hrať futbal, hrať na nejaký hudobný nástroj. Myslím si, že ten zmysel to nejaký má. A mám pocit, že som tomu prišla na kobylku.
Myslíte si, že práve o tej duchovnej oblasti alebo o tých možnostiach cirkvi sa hovorí málo a je potrebné medzi Rómami šíriť vlastne aj túto osvetu? Tak či sa hovorí málo, neviem veľmi, ale myslím, že je potrebné šíriť aj túto osvetu, pretože Pán Boh má rád všetkých ľudí. A ja si myslím, že špeciálne Romov. Projekt Úspešné rómske ženy podporilo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny v rámci rodovej problematiky. Projekt realizujeme od leta. Podarilo sa nám teda urobiť túto panelovú výstavu a zorganizovať niekoľko stretnutí v komunitných centrách, kde sme pracovali s rómskymi ženami a teda diskutovali sme s nimi o ich živote, o ich problémoch, bariérach, s ktorými sa stretávajú. Dnes sme tu v Bratislave na pôde ministerstva a ešte máme pred sebou asi 2 prezentácie, ktoré budú určené majoritnej populácii. Ten väčší projekt, do ktorého projekt Úspešné rómske ženy zapadá, sa venuje dlhodobejšej práci s malou skupinkou rómskych žien. Radi by sme, aby takáto skupinka sa postupne vzdelávala a našla priestor pre svoje etablovanie v komunitách, kde žijú, aby sa teda snažili zmeniť niečo okolo seba a zmeniť ten spôsob života v niektorých lokalitách. Je ťažké žiť život rómskej ženy v tejto krajine, v tejto spoločnosti? Mám pocit, že dnes je ťažký život sám o sebe. A rómsky, ja by som túto otázku asi položila každému človeku. Možno by som bola sama prekvapená, čo by som počula. Ten život je náročný. A uvidíme, ako ho zvládneme. Neviem to posúdiť. Vnímaš svoje rómstvo ako niečo pozitívne alebo niečo, čo je na príťaž? Dnes to považujem za veľmi pozitívnu realitu. Za veľmi, veľmi obohacujúcu a obdivujem ľudí, ktorí v tých ťažkých podmienkach nestratili sami seba, nezišli sami sebe z očí. Myslíte si, že rómska komunita vie prijať dnes, podľa vašich skúseností, rómsku ženu ako vzor? Ja si myslím, že áno, pretože rómska žena je dnes vystavená mnohým takýmto ťažkostiam. A tá žena, ktorá sa snaží proste v dnešných podmienkach žiť a vychovávať svoje deti na úrovni, že sa snaží aj o vzdelanie svojich detí, aj po tej stránke kultúrnej a tak ďalej. Ja si myslím, že táto žena je skutočne, môže byť vzorom. A poznám takéto ženy, ktoré majú 5-6 detí a starajú sa o nich a vzorne sa starajú. Takže nech budú tieto ženy skutočne vzorom pre naše ženy všetky. Čo to je byť úspešnou rómskou ženou? Zaujímavé, ale myslím si, že som dostala takú šancu zamyslieť sa sama nad touto otázkou. Úspešnou rómskou ženou je možno mať tú česť reprezentovať rómske ženy. Reprezentovať rómske ženy, pretože môj život sám mi poskytol toľko možností vidieť samú seba v rôznych situáciách, že pred každou rómskou ženou, a možno nie len rómskou, by som asi sňala klobúk. Takže reprezentovať rómske ženy a byť akože úspešná žena považujem pochopiť, že toto je skutočne česť. Napriek všetkým týmto takzvaným takým zásahom do života, ktoré vlastne každý človek prežije, chcete sa venovať hudbe, alebo viete si predstaviť svoj život aj iným spôsobom? Neviem, absolútne si neviem predstaviť svoj život, že by som vo svojom živote robila niečo iné ako hudbu. Hudba ma naplňa veľmi, aj keď je to také ťažké, aké to je, hlavne na Slovensku, ale neviem si predstaviť, že by som sa zrazu ráno zobudila a nemala by som svoje husle a mala by som
ísť do roboty a robiť úplne inú robotu, ako robím. Mám to náročné v tom, že som asi istým spôsobom sama sebe pánom v tom, že niekedy je dobrý mesiac, niekedy nie, ale mne sa to takto páči a dúfam, že mi to takto vydrží ešte nejaký ten čas. Tak vám prajeme veľa úspechov a ďakujeme za rozhovor a veľa pozitívnej energie a aby ste naďalej boli vzorom pozitívnym. Ďakujem pekne, ja sa budem snažiť. Ako vy vnímate vlastne ten posun tej rómskej ženy, čo vám dávajú takéto stretnutia? Tak ja osobne som veľmi rada, že sú aj viacero takých žien, ako sme my, takých, ktorí sa životom prebojovali a horko ťažko určite prekonali všetky bariéry, ktoré sú u nás veľmi také adekvátne, keď sa žena chce presadiť a som veľmi rada, že ich je viac ako my. Strašne som rada a fandím a chcem, aby aj mnohé, nielen my, tu, ktoré sa odprezentovali a my dve so sestrou, aby boli aj v tých osadách viac žien, že by dostali tú našu silu ženy, aby prekonali prekážky a dokázali v živote niečo viac. Me som igen rado, hoj sama zadať, že prekada stretnutie, hoj pezadaje šajleske zúčastninđa, hoj omanuša te uđanen, so romani džuli dokazinel Andre Peskero živipen, so oj mušinel savoro te prekoninel, aby te prekoninel korkori pes, hoj teđal dureder te sikljol, uhoj te zvladninel savoro, uhoj Andro da živipen hinača odi škola, ole prekážky, ale mek tecalo živipen. A oda hin igen bud, perdala je Đuli, hojte zvládninel kada Savoro. Na Slovensku sa realizovalo viacero projektov zameraných na túto problematiku alebo zameraných na rómske ženy. Je podľa vás dobré, ak sa navzájom doplňajú, prelínajú, spolupracujú? Určite je to veľmi dobré, ak teda sa nájde spolupráca, lebo spolu dosiahneme viacej ako každý sám. Tá synergia aj prepojenia projektov, aj prepojenia témy je veľmi dôležitá. Majoritná populácia má potom pocit, že tých projektov je veľa a že sú rôzne a že vlastne ani niet čo riešiť. My, ktorí v tej téme pracujeme, vieme, že musíme spojiť sily tak, aby sa nám naozaj podarilo zmeniť čo i len máličko v tej ktorej komunite. Aj ak teda hovorím o projekte Občianska participácia rómskych žien, tam by sme veľmi radi spolupracovali už v komunitných centrách, ktoré fungujú, tak aby sme nezačínali na zelenej lúke, aby sme doplňali tie aktivity, ktoré sa v komunitách dejú, aby sme teda robili len malú časť tej služby, lebo ak by sme pracovali bez podpory tých ostatných sfér, treba sociálnej práce alebo práce s deťmi, tak si myslím, že by sa nám nepodarilo urobiť toľko, ako sa nám môže podariť tam, kde už existuje nejaký občiansky život a nejaké aktivity. Vy ste si mohli vypočuť niekoľko zaujímavých životných príbehov osudov rómskych žien. Čo podľa vás je sila rómskej ženy? To je zaujímavá otázka, veľmi zaujímavá otázka. Sila rómskej ženy. Ukazuje sa, že rómske ženy myslia viac na rodinu ako sami na seba. Aj v tých osudoch, v sebarealizácii musia brať najskôr ohľad na svojich partnerov, na deti, na rodinu, z ktorej vzišli. Takže tá sila je možno práve v tom, čo sa zdá ako zdanlivo, že ich robí slabšie. Teda v tej rodine, v tej spolupatričnosti je to posolstvo, ktoré je dôležité. Jednak v tom. Sila je potom v tej húževnatosti, ktorá v mnohých ženách je, pretože my často medzi sebou hovoríme o nejakom sklennom strope, ktorý nie je možné preraziť. Možno na tom je niečo pravdy, ale ak sú tie ženy dostatočne húževnaté, tak sa môžu k tomu sklennému stropu aspoň priblížiť. Možno, že už naše deti, naše dcéry budú mať väčšie šance a väčšie možnosti, ale my sa musíme snažiť využiť ten priestor, ktorý dnes máme. Je dôležitá pritom spolupráca majority alebo nejaké partnerstvo, pomoc? Určite to bez majority nejde, nežijeme na pustom ostrove a toto je multietnická, multikultúrna spoločnosť. Je to stredoeurópsky priestor, kde nemôžeme to ohraničovať a povedať, že toto je čisto iba rómske a tamto je iba nerómske. To prepojenie je dôležité a aj tie príbehy jednotlivých žien, ktoré sa snažíme spopularizovať prostredníctvom výstavy, sú príbehy o spolupráci, spolupatričnosti, o hľadaní tých, ktorí nám teda pomôžu, dokážu nás na tej ceste postrčiť. A vôbec nie je dôležité, či sú to Rómovia alebo nerómovia.
Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem. La giublia che risor in Bari. Le butere romane giublienge risorge al avrila familiatar savila che jutinel. Avrenge amle androdrom o manuša savelenge jutinde. No proagor odahin lengero šero, lengero kamiben, kanadžan pal peskero suno, pal peskero lačo dživipnaskero dromo. Lengero dživipen si kavel, kaj odizor ando romane giublahin. Ona robila rozbory tam nejakých stravovacích, nejakých produktov a takéto veci. Veľmi rýchlo sa adaptovala do spoločnosti a v podstate nemala problém fungovať. Je to veľký rozdiel, keď tam sú nejakí tutori, možno, ktorí sú neromovia, ktorí tam nie sú veľmi veľa. Tam sú spokojné. Ale nájdeš desiatky a stovky dievčat, ktoré by si ten život chceli predstaviť inak. Štátov sveta. A tak sa aj stalo.